Čauky mňauky, ahojte, ja som Mišík a ideme sa dnes pozrieť do šachového klubu Slovan Bratislava. Oni sú v tejto základnej škole, ak ste náhodou tu ešte nikdy neboli alebo to nepoznáte. No a dnes tu začína turnaj, mládežnický turnaj Memorial Ondreja Intela. Je to už x10 asi ročník. Tuto po ceste nám prichádza akurát jeden z rodičov, pozrieme nás do videa. Čau, ja mám zasilný tým, máš pekné tričko, čo je dobré, ahoj. Takto, takže tuto vchádzame donútra. No a za chvíľočku sa začne turnaj, ktorý inak aj ja som hrával ako mládežník, takže mám k nemu veľmi vrúcný vzťah, by som povedal. A malo by nastúpiť 20 mládežníkov. Minulý týždeň vlastne skončili aj majstrovstvá Slovenska v Starej Ľubovni, takže niektorí dokonca aj sem priamo idú. No a tu je vchod do školy a tam sa už ideme pozrieť do hracej miestnosti. Vchádzame do podzemia, tu máme chlapcov. Čau Dominik. Čau Koník, ahoj, ahoj. Koník. Sve vás, čau, ahoj. To je moja prezivka. Koník je tvoja prezivka? Á, tu máme účastníka z majstrovství Slovenska. Čau, Karian. OK, no a ideme. Ideme do... Chlapci majú samozrejme zábavu. A toto je hracia miestnosť. Matúš. Čau, ako sa máš? Áno, zakývaš nám do kamery? Prosím? Že či nám zakývaš do kamery? Perfektné. Dobre, tu máme hlavných organizátorov, Boris, Jozef. Ahoj Jozef. Ahoj, čau. Čau Boris, predseda šachového klubu Slovan. Peter, ahoj. Prezident, vy máte prezidenta, okej. Kávu si dám možno neskôr, ďakujem ti. A tuto máme asi... Áno. A on? Dobre, vidím. Áno, čau, dobre, takže tu sa už... Čau, Iško, ahoj, ideš bojovať, perfektné. Poďme sa pozrieť do hracej miestnosti, sa už chystajú veci. Šachovnice nachystané a za chvíľočku nám začne prvé kolo. Tu máme osvičku Teo sa... Zakývaš nám? Nikedy si chcel. OK, čau. Čaute chlapci. Takže na prvej šachovnici jednotka začína s bielým. V každé obdobie prináša určité kvality vývoja toho šachu a v každom období sa nájdú tí najlepší. Si myslím, že aj v tomto ročníku budú hráči, ktorí budú nadpriemerní a zaslúžia si tento turnaj vyhrať.